Zdravím, dobré ráno, dobrý deň alebo dobrý večer. Vítajte v podcaste Toto je Prievidza podcast. Možno očakávate kultivovaný podcast, alebo taký ten druh podcastu, kde moderátor sedí v kresle za 300 eur, pije minerálku a každú jednu vetu začína slovami "Na jednej strane je potrebné povedať", alebo potom ten druh podcastu, kde každú vetu si moderátor 3-krát premyslí, aby náhodou niekoho neurazil, nevybočil z línie, alebo aby algoritmus zostal spokojný. Tak to ste zabludili. Naozaj, ste na veľmi zlej adrese. Pokojne to vypnite a nájdete si niektorý z tých bratislavských lifestyle podcastov, kde vám 40 minút vysvetľujú, ako si správnym dýchaním do brucha a raňajkami za 11 eur pritiahnete do života hojnosť, vnútorný pokoj a vesmírnu energiu. Pretože toto nie je ten druh podcastu. Toto nie je Bratislava. A toto už vôbec nie je LinkedIn v audioverzii. Toto je Prievidza. A dnes si povieme príbeh o meste, ktoré podľa polovice Slovenska už dávno nemalo existovať. Lenže ono tu stále je. A to niektorých ľudí dosť znepokojuje. Ak nie ste odtiaľto, pravdepodobne ste o Prievidzi naposledy počuli v jednej z troch nasledujúcich situácií. Keď sa hovorilo o baniach, keď sa hovorilo o ich zatváraní, alebo keď niekto vyťahol mapu Slovenska a ukazoval na regióny, ktoré vraj potrebujú pomoc. A to je asi všetko. Pre zvyšok republiky je Prievidza niečo medzi Banickým mestom, prestupnou stanicou do Bojníc a miestom, ktoré si ľudia pomýlia s Považskou Bystricou. A niekedy aj sami so sebou. Lenže problém je, že o tomto meste rozprávajú väčšinou ľudia, ktorí tu nežijú. Analytici, konzultanti, experti. Ľudia, ktorí sem prídu na konferenciu, ukážu 3 grafy, povedia slovo transformácia 17-krát za 10 minút a potom odídu. A cestou domov majú pocit, že pochopili hornú nitru. Nie, nepochopili, lebo horná nitra sa nedá pochopiť za víkend. Hornú nitru nepochopíte z PowerPointu. A už vôbec ju nepochopíte z excelovskej tabulky. Najskôr tu musíte nejaký ten čas žiť. Musíte si niekoľko rokov odsedeť zápche. Musíte si zažiť zo pár absurdít. Musíte pochopiť, že miestny človek dokáže v jednej vete zanadávať na mesto, kraj, vládu, počasie aj futbal a o 2 minúty neskôr bude to isté mesto brániť, keď ho kritizuje niekto cudzí. A to je špecifická disciplína. Napríklad cesta pri letisku. Každý miestny presne vie. Nemusím snať vysvetľovať. Stačí názov. No, ak nie ste odtiaľto, ja vám to vysvetlím. Predstavte si, že idete z roboty. Ste unavení, chcete byť doma. A zrazu stojíte. Nehýbete sa. Auto pred vami stojí. Auto za vami stojí. Auto vedľa vás stojí. A vy sedíte za volantom a rozmýšľate, ktorý človek niekde na úrade dospel k záveru, že toto je normálny stav. A čím dlhšie tam stojíte, tým kreatívnejšie myšlienky máte. Niektoré dokonca trestnoprávne. Ale to je len maličkosť. Prievidza nie je mesto definované zápchami. Ani parkovaním. Ani tým, že tu každý každého pozná. Hoci aj to je pravda. Ak tu vyrastáte, alebo ak ste tu vyrastali, skôr či neskôr zistíte, alebo ste na to už prišli, že sociálne siete sú úplne zbytočné. Lebo lokálna sieť fungovala dávno pred internetom. Vy poznáte niekoho. On pozná niekoho. A ten pozná niekoho. A zrazu zistíte, že človek, s ktorým ste sa pohádali v pondelok, je bratranec človeka, s ktorým idete vo štvrtok na pivo. A jeho sesternica chodila so spolužiakom vašej bývalej. Vítajte v Prievidzi. Tu anonymita nikdy nedostala stavebné povolenie. Ale tento podcast nie je o tom, aby sme sa smiali sami na sebe. Teda dobre, aj o tom. Ale hlavne je o tom, aby sme si povedali, čo toto mesto vlastne je. Čím sa stalo. Pretože posledných pár rokov sa o Prievidzi rozpráva zvláštnym spôsobom. Ako by to bol pacient.
región po baniach, región v transformácii, región v útlme, región v procese, región v stratégii, región v implementácii, región v ďalšom kole hodnotenia, región v ďalšom kole hodnotenia, ďalšieho kola hodnotenia. Lenže ľudia tu nežijú v dokumentoch. Ľudia tu žijú normálny život. Chodia do práce, platia hypotéky, vozia deti na tréningy, nadávajú na parkovanie, chodia na basket, stoja v rade na kebab a snažia sa pochopiť, čo vlastne bude ďalej. Lebo jedna vec je istá. Posledných 100 rokov bol príbeh tohto mesta veľmi jednoduchý. Nie ľahký, ale jednoduchý. Existovali bane. A všetko ostatné sa točilo okolo nich. A ak chcete pochopiť dnešnú prievidzu, musíte pochopiť práve toto. Nie transformáciu, ani eurofondy. Nie stratégie, ani prezentácie. Ale bane. Pretože bez nich nedáva nič ďalšieho zmysel. A presne tam pôjdeme ďalej. Nie do PowerPointu, nie do Bruselu, nie do ministerských správ. Ale podzem. Tam, kde sa začal príbeh, ktorý formoval tento región viac ako 1 storočie. A tam zistíme jednu nepríjemnú vec. Možno sme si celé roky mysleli, že báne boli len zamestnávateľom. Lenže oni boli niečo oveľa väčšie. A keď zmizne niečo také veľké, nezmiznú len pracovné miesta. Zmení sa celý svet okolo toho. To 14 rokov. Povedzte si to nahlas. 114 rokov. Povedzte si to nahlas. 114 rokov. Nie mesiacov, ani volebných období. 114 rokov. Len tak pre predstavu. Keď sa tu začalo vo veľkom ťažiť uhlie, Rakúsko-Uhorsko ešte existovalo. Nikto netušil, že bude Prvá svetová vojna. Nikto netušil, že bude Československo. Nikto netušil, čo bude internet. A určite nikto netušil, že raz budú ľudia nahrávať podcasty o tom, ako celé toto skončilo. A práve tu robia ľudia jednu zásadnú chybu. Pozerajú sa na bane ako na fabriku. Ako na zamestnávateľa. Ako na položku v tabuľke. Počet pracovníkov, počet tón, výška dotácií. Koniec. Lenže takto to funguje možno v sklade, možno v logistickom centre, možno pri montážnej hale, ale nie pri niečom, čo tu fungovalo viac ako 1 storočie. Lebo po 114 rokoch už bane nie sú len práca. Sú súčasťou prostredia, sú súčasťou mesta, sú súčasťou rodín. Sú súčasťou spôsobu, akým ľudia rozmýšľajú. Pozrite sa na sídliská, pozrite sa na cesty, pozrite sa na školy. Pozrite sa na to, kde sa stavalo. Prečo sa stavalo? A pre koho sa stavalo? Všetko sa točilo okolo jednej jednoduchej otázky. Ako dostať ľudí do práce, a potom z práce, a potom späť do práce. Dnes sa veľa hovorí o urbanizme, o inteligentných mestách, o plánovaní, o moderných koncepciách. Výborne. Lenže Horná Nitra mala svoj urbanizmus už dávno predtým. Volal sa Bane zajtra potrebujú ďalších ľudí a podľa toho sa zariadil celý región. Ľudia si často neuvedomujú, čo znamená trojsmenná prevádzka. To nie je len pracovný režim, to je životný režim. To je úplne iný svet. Predstavte si panelák. Je 3:30 ráno. Niekto vstáva. Niekto práve prišiel domov. Niekto spí po nočnej. Niekto ide na rannú. A niekto sa snaží byť ticho, aby nezobudil človeka, ktorý vstáva o 2 hodiny. A takto to funguje 10 ročia. No a potom sa niekto čuduje, prečo sú miestni ľudia priami.
prečo sa tu veľmi nenosia zbytočné omačky? Prečo sa tu nevedú 20-minútové rozhovory o počasí? Lebo keď 10 ročia fungujete podľa smien, naučíte sa jednu vec. Povedz, čo potrebuješ povedať. A povedz to hneď. A to naozaj nie je nezdvorilosť, ale efektivita. A možno aj preto sa niekedy ľudia z väčších miest cítia na Hornej Nitre zvláštne. Majú pocit, že sú miestni drsní. Nie, len preskočili prvých 10 minút spoločenského divadla. A teraz príde časť, ktorú mnohí analytici veľmi neradi počúvajú. Cena. Skutočná cena. Nie ekonomická, ale ľudská. Keď sa dnes hovorí o baníctve, väčšinou sa hovorí o peniazoch. Koľko stali dotácie? Koľko stálo uhlie? Koľko stála výroba elektriny? Koľko štát doplácal? Dobre, to všetko sú legitímne otázky. Ale existuje jedna otázka, ktorú si kladie podstatne menej ľudí. Koľko to stálo samotných baníkov? Nie štát, ani ministerstvo, ani rozpočet, ale baníkov. Lebo uhlie sa neťažilo PowerPointom, neťažilo sa prezentáciou, neťažilo sa konferenciou v hoteli. Ťažili ho ľudia každý deň, každú noc, každý víkend a sviatok. Stovky metrov pod zemou, v prostredí, ktoré väčšina ľudí nikdy nezažije a ani zažiť nechce. A po rokoch sa začnú ozývať plúca, potom kolená, potom chrbát. Potom veci, ktoré sa nedajú opraviť rehabilitáciou. A zrazu si uvedomíte, že niektorí ľudia si dôchodok odpracovali dvakrát. Raz v bani a druhýkrát potom na vlastnom zdraví. A to nie je romantika. To nie je ani hrdinský náborový plagát. To je účet. Účet, ktorý sa spláca ešte dlho po poslednej šichte. A pritom sa na to často zabúda. Lebo keď sa diskutuje o dotáciách pre bane, rozpráva sa len polovica príbehu. Áno, štát platil, to je pravda. Nikto normálny to nespochybňuje. Lenže otázka znie, za čo platil? Platili sa bane? Alebo sa platila elektrína? Platila sa zamestnanosť? Platila sa energetická bezpečnosť? Platilo sa to, že celý región niesol environmentálnu a zdravotnú záťaž, ktorú zvyšok krajiny nemusel niesť? To už je zrazu komplikovanejšia debata a menej pohodlná. Lebo keď niekto povie, veď ste dostávali dotácie, miestny človek často počuje, mali by ste byť vďační. Lenže veľa ľudí tu to vidí inak. Nie ako dar, ale ako účet. Účet za službu, ktorú región poskytoval 10 ročia. A či s tým človek súhlasí alebo nie, treba uznať jednu vec. Tí ľudia naozaj držali krajinu v chode. Nie metaforicky, ale doslova. Elektrina totižto nevzniká v PowerPointoch. Vzniká niekde veľmi ďaleko od konferenčných miestností. A často v podmienkach, ktoré by väčšina konferenčných rečníkov nevydržala ani jedno popoludnie. A tu sa dostávame k niečomu ešte dôležitejšiemu. K mentalite. Lebo toto celé nevytvorilo len pracovné miesta. Vytvorilo to charakter regiónu. Predstavte si život, kde pravidelne idete do tmy. Spravíte, čo treba. Vrátite sa hore. Najete sa. Vyspíte sa a idete znova. Rok, 5 rokov, 20 rokov, 30 rokov. Po určitom čase vám to vlezie pod kožu a potom sa to prenesie na deti a na ich deti. A zrazu máte región, kde ľudia veľmi neveria rečiam, ale dosť veria skutkom. A možno aj preto to funguje špecifický druh humoru. Ten typ humoru, pri ktorom človek zvonku nevie, či sa má smiať, alebo zavolať psychológa. Miestni vedia. Je to prispôsobovací mechanizmus. Spôsob, akým sa prežívajú ťažké veci.
A možno práve preto sa na Hornej Nitre nikdy veľmi nenosilo ľutovanie samého seba. Nadávanie? Samozrejme. To je národný šport. Ale ľutovanie? To už menej. Lebo keď generácie vyrastajú s vedomím, že ráno treba vstať a ísť robiť bez ohľadu na to, čo si myslíš o situácii, vytvorí to zvláštny druh odolnosti. Nie hrdinskej ani filmovej, normálnej, každodennej. A práve táto odolnosť sa ukáže ako najdôležitejšia vec, ktorú bane po sebe zanechali. Nie budovy, nie technológie, ani uhlie. Ľudí. Lenže potom sa stane niečo, čo si väčšina regiónu celé 10 ročia ani nepripúšťala. Niečo, čo bolo vždy samozrejmosťou, zrazu prestane existovať. A vtedy sa začne otázka, na ktorú nikto nebol pripravený. Čo sa stane s mestom, keď zmizne vec, okolo ktorej bolo postavené? To si povieme ďalej, pretože práve tu sa príbeh Prievidze lame na dve polovice. Na obdobie, keď bane existovali a na obdobie, keď už neexistovali. Existuje zvláštny druh ticha. Nie také ticho, keď idete večer domov a mesto sa pomaly uklada spať. Nie také ticho, keď nápadne sneh. Ani také, keď sa zobudíte skôr než ostatní. Toto je iné ticho. Toto je ticho po niečom. Po niečom veľkom. Po niečom, čo tu bolo tak dlho, že si to ľudia prestali uvedomovať. Skúste si predstaviť zvuk, ktorý počúvate celý život. Tak dlho, že ho vlastne už nepočujete. Je jednoducho súčasťou sveta. Tak, ako si neuvedomujete vlastný dých. Tak, ako si neuvedomujete tlkot srdca. Je tam. Vždy. A potom jedného dňa zmizne. Nie nahlas, ani dramaticky ako vo filme. Proste prestane. A práve v tej chvíli zistíte, akú veľkú časť života tvoril. A takto sa skončili bane. Nie jedným výbuchom, ani jednou katastrofou, ani jedným dramatickým oznámením. Ľudia si často predstavujú koniec veľkých vecí ako vo filme. Záverečný deň, posledná smena, posledné svetlo, posledný baník. Koniec, titulky, hudba. Lenže realita býva menej romantická a podstatne nepríjemnejšia. Veľké veci sa zvyčajne nekončia naraz. Končia pomaly. Najskôr sa začne hovoriť o efektivite, potom o nákladoch, potom o budúcnosti, potom o transformácii, potom o alternatívach, potom o nových príležitostiach. A v jednej chvíli si uvedomíte, že sa už nikto nebaví o tom, ako bane zachrániť. Všetci sa bavia len o tom, čo bude po nich. A vtedy viete, že rozhodnutie už padlo. No a potom prišla voda. To je možno najzvláštnejšia časť celého príbehu. Nie oheň, ani výbuch, ani kolaps. Voda. Šachty sa začali zaplavovať. Čerpadlá prestali robiť to, čo robili 10 ročia. A podzemný svet, ktorý ľudia viac ako storočie udržiavali pri živote vlastnou prácou, sa začal vracať späť v prírode. Voda stúpala. Pomaly, nevyhnutne, meter po metri. Chodba po chodbe. Priestor po priestore. A niekde tam dole zostalo celé jedno storočie histórie. Nie v múzeu, nie za sklom, pod vodou. A možno práve preto má koniec baní takú zvláštnu príchuť. Nie je to heroická príchuť, ani tragická. Je zvláštne tichá. Ako keď odíde niekto, kto býval celý život vo vedľajšej izbe. A zrazu si uvedomíte, že ho nepočujete. A nad tým všetkým zostali stať ťažné veže. Každý miestny ich pozná.
Keď idete regiónom, niektoré ešte vidíte, sú súčasťou krajiny. Tak samozrejme, že ich prestanete vnímať. A práve to je na nich zvláštne. Stále tam sú. Ale ich pôvodný účel zmizol. Obrovské oceľové konštrukcie postavené na pohyb, na prácu, na život a zrazu stoja, nehýbu sa. Nič nezdvíhajú, nič nespúšťajú, len sú tam. A pomaly ich rozoberajú. Sú ako pomníky, len bez tabule. A možno práve preto pôsobia tak silno, lebo pripomínajú niečo, čo ešte nie je úplne minulosťou. Ale už to nie je ani prítomnosť. Taký zvláštny medzipriestor. Medzi tým, čo bolo, a medzi tým, čo ešte neprišlo. A presne v tom medzipriestore sa dnes nachádza veľká časť Hornej Nitry. Lenže skutočný problém nikdy nebol v budovách, ani v šachtách, ani v technike. Skutočný problém bol oveľa komplikovanejší. Čo sa stane s ľuďmi? Lebo práca nie je len výplata, to si uvedomíte až vtedy, keď ju stratíte. Práca je rytmus, budík, kolegovia, zvyky, rituály, historky, nadávky, prestávky, spoločné zážitky. Práca je odpoveď na otázku, čo robíš? A keď to robíš 30 rokov, prestane to byť len odpoveď. Začne to byť identita. Som baník, som elektrikár, som strojník, som človek, čo pracuje v bani. A potom jedného dňa tá veta prestane existovať. Nie tvojou vinou, nie preto, že by si niečo pokazil, nie preto, že by si bol horší. Proste sa zmenil svet. A ty sa musíš zmeniť spolu s ním. Lenže to sa ľahšie povie, ako spraví. Pretože keď vám niekto povie, treba sa rekvalifikovať, znie to rozumne. Keď vám niekto povie, treba nájsť nové príležitosti, tiež to znie rozumne. Ale keď niekto povie, treba sa adaptovať na ekonomiku budúcnosti, výborne, to už znie skoro ako konferencia. Lenže medzi vetou a realitou býva občas celkom slušná vzdialenosť. A tú vzdialenosť museli prejsť skutoční ľudia, nie analytici, ani politici, ani úradníci, ani autori prezentácií, ale ľudia, muži a ženy, ktorí 10 ročia vedeli presne, kde je ich miesto. A zrazu ho hľadali znova. To vytvára neistotu. A neistota vytvára strach. Nie paniku, ani hystériu, normálny ľudský strach. Čo bude ďalej? Bude tu práca? Ostanú deti? Odídu? Má zmysel zostať? Má zmysel investovať? Má toto mesto budúcnosť? To nie sú akademické otázky. To sú otázky pri kuchynskom stole. A práve vtedy prišli odborníci. Samozrejme, že prišli. Pri takýchto situáciách prídu vždy. Prišli stratégie, prišli plány, prišli vízie, prišli prezentácie, prišli fondy, prišli nové slová. Transformácia, inovácia, udržateľnosť, smart riešenia, rozvojové osy, regionálne priority, integrované investície. A miestni ľudia sa na to pozerali asi tak, ako sa pozeráte na reklamu na zázračný odšťavovač o 2:00 ráno. Možno to funguje, možno nie. Najprv mi to ukáž. Lebo jednu vec sa na Hornej Nitre ľudia naučili veľmi dobre. Tmu nezaujíma prezentácia. Vodu nezaujíma stratégia. Realitu nezaujíma slogán. Buď niečo funguje, alebo to nefunguje. A preto sa po zatvorení baní začalo nové obdobie. Nie obdobie uhlia, nie obdobie ťažby, ani obdobie priemyslu. Začalo sa obdobie čakania. A to je možno najväčšia irónia celého príbehu.
Viac ako 100 rokov sa tu išlo nepretržite. 3 smeny, 24 hodín denne, každý deň, každý týždeň, každý rok. A potom prišlo obdobie, ktorého hlavnou činnosťou bolo čakanie. Čakanie na projekty, čakanie na rozhodnutia, čakanie na zmluvy, čakanie na fondy, čakanie na výstavbu a čakanie na výsledky. A niekedy má človek pocit, že práve toto je nové národné odvetvie Hornej Nitry. Čakanie. Lenže napriek tomu všetkému sa stalo niečo veľmi zaujímavé. Niečo, čo sa veľmi nezmestí do tabuliek. Mesto nezomrelo. Región nezmizol. Ľudia nezbalili kufre naraz. Niektorí odišli, samozrejme. Do Bratislavy, do Prahy, do Írska, do Nemecka, do sveta. Ale veľa ich zostalo. A práve oni sú dôvod, prečo dnes tento podcast vôbec existuje. Pretože keď sa pozrete pozorne, zistíte jednu vec. Príbeh Hornej Nitry sa neskončil zatopením šachiet. Práve naopak. Tam sa začala jeho najzaujímavejšia kapitola. Kapitola, v ktorej už nejde o uhlie, ale o otázku. Čo sa stane, keď región dostane stovky miliónov eur na novú budúcnosť? A koľko z tej budúcnosti sa skutočne objaví v realite? Pretože teraz sa dostávame k časti príbehu, kde už nejde o bane. Teraz ide o peniaze. A verte mi, to je miestami oveľa väčšia tragikomédia než samotné baníctvo.